Takže čaute, vítam vás pri ďalšom natáčaní na našom serveri, takže je to prvé natáčanie na tomto serveri vlastne, lebo ten server sme zrušili. Nebojte sa, tento tak skoro nerušíme, takže ideme na spawn. Takže ešte vôbec nie je plný, ale tým sú adminky, hlavná adminka, hlavný admin, majiteľ, spolumajiteľka, spolumajiteľ, takže vôbec ešte nie helper ani niečo také. A tu máme time. Čiže vidíte, keď som to presne natáčal 15:22. Dobre, takže ideme. Takže trošku vás aspoň takto prevediem serverom. Napíšeme warp doly. Warp doly. Takže sme tu v doloch. Vidíte doly. Sú doly trošku nenaplnené, lebo už si dosť asi bral. To je jedno. Dobre. Teraz by som sa chcel presunúť na warp event. Warp event, takže sme na warp event. Tu máme event a tak ďalej. Samozrejme, som na tomto serveri majiteľ. Takže tu mám viete vlastne game a to nemôžete mať. Môžem vám na budúce do ďalšieho videa vám môžem pridať Minecraft, kde si ho môžete stiahnuť, môžete tam mať všetky verzie. Takže idem ešte na spawn. Dobre, takže čaute. Vidíme sa pri ďalšom videu.